Na dnes ráno by som chcel, aby sme sa spoločne zamysleli nad slovami Žalmu 88. A môžeme si ho v celosti aj prečítať teraz. Takže Žalm 88. Slovo Božie nám tu takto vraví. Hospodine, Bože mojej spásy, k Tebe volám dňom i nocou. Kiež moja modlitba prenikne k Tebe, nakloň ucho k môjmu náreku. Moja duša sa presítila trápením, môj život sa už dotkol ríše mŕtvych. Počítajú ma k tým, čo zostupujú do hrobu, som ako muž bez sily. Mám miesto medzi mŕtvymi, zabitými, čo ležia v hrobe, na ktorých si už nespomenieš, ktorí sú ti vytrhnutí z ruky. Vrhol si ma do najhlbšej jamy, do najtemnejších hlbín. Doľahol na mňa tvoj hnev, zmietlo ma tvoje vlnobytie. Zdialil si odo mňa mojich známych, sprotivil si ma pred nimi. Som uväznený, nemôžem výjsť. Zrak mi zármutkom slabne. Celý deň volám k tebe, Hospodine, vystieram k tebe ruky. Či mŕtvým budeš robiť divy? Vstanú azda tiene mŕtvych, aby ťa chválili. Dá sa v hrobe hovoriť o tvojej milosti a v ríši zániku o tvojej vernosti? Vie sa v temnote o tvojich divoch, o tvojej spravodlivosti v krajine zabudnutia? Ja však volám k tebe o pomoc, Hospodine, hneď z rána sa k tebe vznáša moja modlitba. Prečo si zavrhol moju dušu, Hospodine, a skrývaš svoju tvár predo mnou? Od mladosti som zúbožený a hyniem. Znášam tvoje hrôzy a som bezradný. Tvoj prudký hnev sa prevalil cezo mňa a tvoje hrozivé zásahy ma zničili. Valia sa na mňa každodenne ako voda. Obkľučujú ma zo všetkých strán. Zdialil si odo mňa priateľa a druha. Spoločníkom sa mi stala temnota. Toľko prečítané zo slova Božieho. Zdá sa, že tento žalm je úplne protikladný tomu, ktoré sme počuli ako úvodné čítanie, žalm 27. Ale tieto slova nachádzame v písme, ako nám čítame, zapisuje ich Heman Ezrachovec, ktorý patril medzi skupinu Korachovcov, za ktorých čítame, že mnohé ďalšie žalmy napísali. Nezisťujeme veľa o Hemanovi a dokonca nevieme, keď sa na iných miestach spomína toto meno, či sa priamo hovorí o tomto Hemanovi alebo možno o niekom inom. Ale ak je to ten istý Heman, tak môžeme potom prísť k záveru, že je on opísaný ako muž, že mal veľkú múdrosť a že bol medzi tými, ktorí slúžil v chráme svojimi hudobnými schopnosťami, svojimi hudobnými talentami. Slúžil dokonca aj samému kráľovi a mal v istom zmysle vysoké postavenie, lebo slúžiť Bohu v tejto dobe, slúžiť Bohu, byť zodpovedný za chvály, aj za službu v chráme, nebola malá vec. A vidíme, že on patril medzi tých, ktorí slúžili Hospodinovi a bol, zdá sa, akoby bližšie k Hospodinovi ako ostatní ľudia. Lebo vtedy, keď Boh prebýval v svätyni svätých, či to najprv bolo v svetostánku, alebo potom neskôr aj v samom chráme, Božia sláva prebývala v tom svetostánku a všetci tí, ktorí sa zdržiavali v chráme alebo v svetostánku, všetci tí, ktorí mali tam nejakú službu, doslova boli bližšie k Bohu ako všetci tí ostatní, ktorí bývali niekde v iných mestách. On sa pozeral na Božiu slávu, pozeral sa na tieto veci, ktoré sa diali v chráme a vidíme niekoľko žalmov, ktoré napísal on aj jeho skupina, v ktorej slúžil. A nachádzame tam znovu rôzne pocity, rôzne emócie, ktoré vyjadrujú. V tomto žalme žiaľ nenachádzame, zdá sa, žiadnu nádej. Nenachádzame nič pozitívneho, čo by on vymenoval. Zdá sa možno, že jediné pozitívne, ktoré nachádzame, to je hneď samý začiatok, kde hovorí, že Hospodine Bože mojej spásy, kde uznáva, že Hospodin je jeho spása. Že Hospodin je ten, ktorý jeho zachraňuje, ktorý jeho vyslobodzuje. Ale zdá sa, že celý zvyšok žalmu sú jedno za druhými slova nešťastia, ktoré vylieva zo svojho srdca. Slova smútku, slova plaču, slova zármutku, slova bolesti, ktoré akoby vytekali
z jeho vnútra, z jeho srdca. A ja verím, že keď sme čítali tieto slova, že sme sa mnohí mohli prepoznať, ak nie aj všetci, prepoznať v týchto slovách, že sme mali chvíle, kedy sme veľmi podobne sa cítili, ako Heman nám toto zapisuje. Že sme aj my volali k Bohu a dokonca tak, ako on hovorí, že dňom i nocou k tebe volám, Hospodine, a prajem si, aby tá moja modlitba prišla k tebe, aby prenikla k tebe, aby si ty, Hospodine, naklonil svoje ucho k tomu môjmu náreku, aby si ma mohol vypočuť, aby si mohol odpovedať na to, čo ja teba prosím. Aj napriek tomu, že tento žalm je možno jeden z najsmutnejších, ktorý nachádzame v knihe žalmov, predsa len vidíme, že nie je žiadna horkosť, ktorú by žalmista toto mal. On nemá žiadnu túžbu, aby sa pomstil svojim nepriateľom, ako to niektoré možno iné žalmy spomínajú. Neexistuje dokonca ani hnev voči Bohu, voči ľuďom, ktorí mu možno aj spôsobili niektoré ťažkosti. Len poukazuje, alebo odzrkadľuje, alebo rozpráva o dobrote Božej a k nemu on teraz volá. V tejto ťažkej situácii, v ktorej sa nachádza, a nevieme povedať, čo je to, čo doľahlo na tohto človeka, alebo na celú možno jeho rodinu, nevieme, čo doľahlo na ňoho, ale on namiesto toho, že by hľadal spôsob, ako aby sa pomstil ľuďom, ktorí mu spôsobili problém, ktorí mu spôsobili ťažkosti, on ide na modlitbu. On prichádza pred Pána a vylieva svoju dušu a očakáva, že Boh je ten, ktorý sa zjaví a Boh je ten, ktorý v svojej milosti a v svojej dobrote prehovorí, dotkne sa ho a vyslobodí z toho, z tej situácie, v ktorej sa nachádza. On volá, že on vraví, k tebe, Pane, som volal, aj kiež by moja modlitba až prišla k tebe, kiež by sa stalo tak, že by si, Pane, ty si všimol, že ja k tebe volám. Na mnohých miestach ešte nachádzame podobné obrazy, kde autori slova vykrikujú k Hospodinovi a prosia, volajú. A zdá sa, ako keby Boh mlčal, ako keby nebo mlčalo. A mnohí ľudia na podobný spôsob toto dožívajú, že keď ja volám k Bohu a keď nedostanem hneď odpoveď, tak hneď si začneme domýšľať rôzne veci. A veľakrát Boh v našom volaní, v našom žiali, v našom plači chce, aby dovolil, alebo chce, aby prešiel určitý čas, aby nás aj cez túto situáciu niečomu naučil. Zoberme si veľmi jednoduchý príklad s malými deťmi. Keby sme kedykoľvek dieťa hneď zaplače, v tej istej sekunde urobili všetko, čo to dieťa si od nás žiada, čo by sa stalo z toho dieťaťa? To dieťa by očakávalo, že absolútne všetky žiadosti, všetky túžby, ktoré by malo aj v dospelosti, bude očakávať, že budú naplnené rovnakou rýchlosťou, ako to bolo v detstve. Žiadne trápenie, žiadne snaženie sa, žiadna nič. Ja len si poplačem a mama aj otcu mi hneď to musia dať. Budeme súhlasiť, že toto nie je dobrý prístup k deťom. Dieťa je potrebné naučiť aj trpezlivosti. Dieťa je potrebné naučiť aj seba zapieraniu. A kedy môžeme tieto veci učiť? Už kým sú deti malé, potrebujeme. To už bude neskoro, keď sa budeme snažiť v dospelosti. Mnohí ľudia, ktorým bolo všetko dávané v tej chvíli, keď to chceli, keď potom túžili, prvýkrát, keď im niekto povedal, nemôžeš to mať, alebo nemôžem ti to dať, nemôžem ti pomôcť, nemôžem urobiť toto pre teba, toto v nich vyvolalo veľkú horkosť voči tomuto človekovi, lebo dožívali, že to je, že ty mňa nenávidíš, keď to mne nechceš urobiť. Ty mňa nenávidíš, keď mi nechceš dať. A na takýto spôsob mnohí ľudia dožívajú Boha. Ja sa modlím, niečo vyslovím, možno krátku modlitbu a očakávam, že hneď bude modlitba odpovedaná. Ak to nie je tak, Boh ma nenávidí, Boh je zlý, Boh je taký alebo onaký. Preto my sa potrebujeme od veľmi útleho veku učiť, aby sme aj čakali nielen na to, čo rodičia naši pre nás môžu alebo čo majú urobiť, ale čakať oveľa viacej na to, čo Boh pre nás môže učiniť.
Lebo naše časovanie nie je rovnaké ako Božie časovanie. Naše časovanie je veľakrát také pomýlené, ale Boh pozná náš život, pozná okolnosti a jeho časovanie je vždy správne časovanie. Aj keď sa nám veľakrát nepáči. My by sme veľakrát chceli hneď niečo mať. Hneď, aby bol problém vyriešený. Hneď, aby bola situácia vyriešená. Ale Boh niekedy dovolí, aby sme chvíľu zostali v nejakej situácii. Nie, že by sa pozeral na nás, ako sa trápime, ale že by nám pomohol, aby sme aj v tej situácii možno sa zažili aj zlosť, ktorá je prítomná v tomto svete, aby sme mohli o to viacej si vážiť aj Božiu dobrotu. A žalmista tu dohovorí, že môj život sa už dotkol ríše mŕtvych. Teda moja duša sa presítila trápením a môj život sa už dotkol ríše mŕtvych. Žalmista má pocit, že ja som už hotový, ja už zomieram, už je všetkému koniec a ty Bože ešte stále neodpovedáš. Ale v tejto situácii, v týchto okolnostiach, v ktorých sa žalmista našiel, v tejto takmer ríši mŕtvych, ako on to zažíva, mohol prežiť, aká je tam, ako sa tam cítil, čo tam prežíval a mohol vidieť vlastne, že Boh je dobrý. Aj keď v týchto slovách priamo toto necítime, ale na iných miestach, kde on aj jeho spoločníci spievali Bohu na slávu a chválu, môžeme vidieť, že oni vyzdvihujú túto Božiu dobrotu aj uprostred trápenia. Ale ako som aj povedal, že ak aj nevidíme slova nádeje, ktorými by sa tento žalm vyriešil, už len to, že volá k Hospodinovi, on dôveruje v Hospodinovi. On sa nádeje a on vie, že ak mi niekto môže pomôcť, tak to je Hospodin. Nikto iný mi nemôže pomôcť, nikto iný ma nemôže vyslobodiť, len Hospodin. Preto aj v 14. verši on hovorí, že ja však volám k tebe o pomoc, Hospodine, a hneď z rána sa k tebe vznáša moja modlitba. Hoci bol v blízkosti kráľa, on nehovorí, ja k kráľovi volám o pomoc, alebo ja možno k tomu aj tomu človekovi volám o pomoc. On hovorí, že Hospodine, ja k tebe volám o pomoc. On aj uprostred tejto situácie, v ktorej sa nachádza, kričí o pomoc, ale ten krik ide k Bohu, nie k človekovi, lebo aj on si uvedomuje, že Boh je ten jediný, ktorý mi môže pomôcť. Boh je ten jediný, ktorý ma môže vyslobodiť. Ale je jasné, že žalmista sa necíti príjemne, necíti sa dobre. On aj má pocit, ako keby už zomieral, ako keby bol už jednou nohou v hrobe, ako my to hovoríme. A všetko už, ako keby mal, všetkého ako keby už mal dosť. Všetko, ako by mu bolo už nazvyš. A on dokonca aj v 7. aj v 8. verši hovorí, že vrhol si ma do najhlbšej jamy, do najtemnejších hlbín, doľahol na mňa tvoj hnev a zmietlo ma tvoje voľnobytie. On v tejto chvíli akoby vyznával, že ja už neviem, čo mám robiť. Takéto strašné veci sa diali a on dokonca Hospodinovi pripisuje, že Bože, ty si toto spôsobil vo mne. Ty si urobil, že by som sa ja takto cítil, lebo ty si ma vrhol do tejto jamy. Ty si ma vrhol do najhlbších hlbín. Tvoj hnev na mne spočinul. Po 8. verši, pravdepodobne vo všetkých našich Bibliách, je tam použité, napísané také slovíčko Sela, ktoré bolo používané ako slovo na prestávku. Pre tých, ktorí hrali, lebo žalmy boli piesne, ktoré Židia spievali, tak pre tých, ktorí hrali, aj pre tých, ktorí spievali, toto malo byť označenie zastať, ale aj rozmyslieť si nad tým, čo bolo povedané. Práve v tejto chvíli, keď čítame, že po týchto slovách je nám napísané Sela, je aj dobre, aby sme zastali a že by sme aj my uvažovali nad tým, čo toto žalmista vyznáva. A že by sme si uvedomili, toto bolo naozaj veľmi ťažká situácia, v ktorej sa on nachádzal a že by sme spolu s ním cítili. Ale zároveň, ak aj my prežívame možno podobnú situáciu, alebo ak vieme o niekom, kto na podobný spôsob sa cíti, že by sme aj my zastali chvíľočku pri ňom a že by sme sa utíšili a že by sme súcítili s bolesťou toho druhého. Naša reakcia veľakrát na problém je, že neustále začneme odpovedať, neustále začíname hovoriť a hneď
tlačíme nejaké riešenie, tlačíme, chceme pomôcť, v tom, to vychádza z toho, že ja chcem pomôcť, tak hneď začnem rozprávať a urob toto a urob toto a mal by si toto a mal by si toto. Len sa spoliehaj na pána, obráca na pána. A v skutočnosti to, čo vidíme aj pri Jóbovi, to najlepšie, čo jeho priatelia urobili, ako som to už mnohokrát zdôraznil, to najlepšie, čo Jóbovi priatelia urobili pre Jóba, nie, že mu dávali mnohé rady, ale že 7 dní sedeli v tichosti pri ňom a spolu s ním žialili, spolu s ním plakali. To bolo to najlepšie, čo pre Jóba urobili. Aj apoštol Pavel nás vyzýva v liste Rimanom, keď hovorí, aby sme plakali s tými, ktorí plačú. Nie, že by sme sa radovali, keď vidíme, že niekto iný plače. Alebo nie, že by sme neustále sa snažili niečo urobiť, keď niekto plače. Ak vidíme, že niekto plače, sadnime si pri ňom a plačme spolu s ním. Vidíme, že Pán Ježiš taktiež prežíval žiaľ, prežíval bolesť. A keď videl ľudí, ktorí sú stratení ako ovce bez pastiera, ako ich nazýva. Aj my potrebujeme prežívať ľútosť, potrebujeme prežívať bolesť, lebo je to... To je pocit, s ktorým sa každý jeden z nás stretávame. Žalmista vyznáva, Pane, ja sa nachádzam tak v zlom stave. A mám pocit, že všetko toto sa na mňa zvalilo, ako keby si priamo ty na mňa doľahol všetko toto. Ako keby si ty toto všetko do môjho života pustil. Ako keby si ma ty vrhol do tejto najhlbšej jamy. Na jednej strane by sa niektorí ľudia vyjadrili, že toto, čo žalmista hovorí, ako sa vyjadruje, že je vôbec nie v poriadku. A že by sme vôbec nesmeli na takýto spôsob aj my hovoriť. Ale žalmista prežíval hlbokú bolesť a on volá k Hospodinovi, lebo on prežíva, že Boh je ten, ktorý tieto veci dopustil na ňo. Ale zároveň v istý čas on volá k Hospodinovi o pomoc, lebo vie, Pane, ak si ty dopustil tieto veci na môj život, ty si jediný, ktorý môžeš ich aj vzdialiť. Ak je to tvoj prst, ktorý je nado mnou, tak ten tvoj prst jedine ty, Pane, môžeš odo mňa vzdialiť. Preto k nemu volá. Preto aj takéto slova, ktoré by sme povedali, že sú ťažké, že sú tvrdé, vyslovuje, lebo vie, že Boh ho neodhodí, ak aj takto bude hovoriť, lebo on nemôže pochopiť v tejto chvíli, čo sa deje. Ale jednu vec, môžeme si taktiež byť istí, že keď hovorí, doľahol na mňa tvoj hnev, tento riadok, to je veľmi, ak aj nič iné z tohto, ale tento riadok veľmi často počujem, keď z rozhovoru s ľuďmi, že takéto slova hovoria, že Boh sa na mňa hnevá, alebo Boh ma trestce kvôli tomu alebo tomu. A niekedy vedia prepoznať, čom je vec, niekedy nevedia prepoznať, ale toto, že Boh sa na mňa hnevá, lebo som urobil to aj to. Boh ma trestce, lebo som urobil to aj to. Jednu vec si musíme uvedomiť. Ak by nás Boh trestal pre náš hriech, my by sme už dávno boli mŕtvi. Lebo jediný trest, ktorý prichádza pre hriech, je smrť. Keby nás Boh trestal pre náš hriech, ktorýkoľvek to je hriech, keby nás Boh trestal, my by sme už dávno boli mŕtvi. A preto Pán Ježiš prišiel na túto zem, že by ten trest, ktorý mal spočinúť na nás, aby vzal na seba. Pán Ježiš bol potrestaný namiesto mňa. Pán Ježiš prijal, alebo na ňo bolo vyliatý Boží hnev namiesto toho, aby bol vyliatý na mňa. Ale toto je pravda v mojom živote len, ak verím v Pána Ježiša Krista. Pre tých, ktorí odmietajú Pána Ježiša Krista, ktorí odmietajú túto jeho obeť, na nich áno spočinie Boží hnev. Na nich spočinie aj Boží trest. A o tom čítame, že sa to udeje pri poslednom súde. Ale Boh, kýmkoľvek dýchame, kýmkoľvek žijeme, nám dáva príležitosť, aby sme oľutovali hriech, ktorý je prítomný v našom živote, aby sme sa odvrátili od neho a že by sme sa k nemu obrátili. Ale ja verím, že žalmista sa veľmi zle v tejto chvíli cítil a že prežíval, ako keby Boží hnev sa vylieval na neho. Ako keby to všetko najhoršie, čo si mohol vedieť, predstaviť, ako keby všetko to zrazu sa zrútilo.
A my máme podobne takéto obdobia, alebo dní, alebo niekedy týždne, mesiace, kedy sa nám zdá, že všetko to najhoršie, čo sme si predstavili, všetko to sa zrútilo na nás. Alebo na naše deti, vnúčatá, susedovcov, niekoho, koho poznáme, na našich blížnych, že ako keby to všetko najhoršie sa zrazu zvalilo na nich. A takéto situácie Boh dovoľuje, aj keď my nevieme pochopiť prečo, ale Boh dovoľuje a chce, aby sme sa aj v nich niečomu naučili. Aby sme minimálne toto si uvedomili, že aký je strašný hriech, ktorého sme sa aj my dopustili. Lebo veľakrát ťažkosti, ktoré prichádzajú do nášho života, sú priamo následok hriechu, ktorého sme sa dopustili v svojom živote. A Boh dovoľuje, aby sme aj ocítili tie následky, aby sme si uvedomili, že hriech nie je len tak malá chybička, ktorú sme urobili. Ale že pre hriech, ktorý bol taký vážny, Pán Ježiš musel zomrieť. A dovoľuje nám, aby sme aj prežívali takéto situácie, aby sme mohli zažiť, aké strašné následky prináša hriech, aby sme mohli vidieť v ňom dobrotu, aby sme mali s čím porovnať. Lebo ak máme Boha, ktorý každú našu modlitbu istej sekundy odpovedá, keď za ňu prosíme, my nebudeme vedieť rozoznávať, čo je dobre, čo je zlé. Nebudeme si vôbec ani len vedieť vážiť Boha, ktorý nás vyslobodzuje. Lebo keď nám slovo Božie hovorí, že Pán Ježiš prišiel, aby nás zachránil pred hriechom, a keď ja ani neviem, aké sú následky hriechu, nepoznám nič zlého, lebo všetko len dobre Boh ku mne robí, zo všetkého ma vyslobádza, tak ja nebudem ani poznať vlastne Boha to dosť dobre. Teda nebudem ho vôbec poznať. Pokračovaní žalmista ďalej hovorí o ďalších ťažkých chvíľach a situáciách, ktoré prežíva. A nielen, že on cíti, že je blízko smrti, ale dokonca, že je aj úplne sám. Ale hovorí, celý deň volám k tebe, Hospodine, a vystieram k tebe ruky. A pýta sa, Bože, či tí, ktorí sú mŕtvi, budeš, či tým budeš robiť divy? Či tí, ktorí už zomreli, či tí ťa budú oslavovať? Pane, prosíme ťa, nám, ktorí sme ešte živí, zľutuj sa nad nami, že by sme ťa my mohli oslavovať, že by sme my mohli teba vzývať. Pri všetkých týchto ťažkostiach, ktoré prežíva, pri všetkých týchto problémoch, vidíme, že on hovorí, ja k tebe volám o pomoc, Hospodine. Ja k tebe volám. Toto by mal byť aj náš postoj v každej chvíli. Nie, že by sme sa obrátili k tomu, že budeme neustále potom vykrikovať a že sa budeme sťažovať pred ľuďmi alebo pred Bohom, že budeme neustále len sa sťažovať a nebudeme nič dobrého vidieť ani v tom, čo Boh koná, ani v tom, čo nám naši blížni robia. Ako je to strašne, keď začneme neustále sa sťažovať na okolnosti, akokoľvek ťažké boli okolnosti, ale ak budeme len to čierno vidieť v našom živote, zrazu všetko bude čierno. Nebudeme nič dobrého vidieť, ani to, čo Boh k nám robí, to, čo Boh za nás robí, alebo aj to, čo naši blížni za nás robia. Všetko bude zlé. Všetko bude katastrofa. Všetko bude zlé a nepriateľné. Všetko budeme len čierno vidieť. Boh ma nepočuje, brat ma nepočuje, sestra ma nepočuje, dieťa ma nepočuje, rodič ma nepočuje, kolega v práci ma nepočuje. A zrazu máme pocit, že som úplne sám, nikto ma nemá rád, všetci ma odhodili, všetci na mňa zabudli. Dokonca aj len Boh na mňa zabudol. Toto je veľmi nebezpečné miesto, na ktoré sa môžeme veľmi ľahko dostať. Začína to tým, že budeme, ako tento žalmista, začínať si všímať len to zlé a budeme len to zlé vyhľadávať a len to zlé spomínať. Ale on si uvedomuje, že Pane, ja k tebe volám o pomoc, lebo viem, že ak mi niekto môže pomôcť, tak to si ty, Pane. Nevieme záver toho, zdá sa, ako keby bol oceknutý tento žalm, ako keby nemal koniec tejto modlitby. Lebo veľakrát, keď nachádzame podobné žalmy, podobné modlitby, tak vidíme, že aj keď začínajú žalmisti s týmito slovami,
ako prežívajú ťažkosti, ako prežívajú aj problémy v svojom živote, ako sú prenasledovaní, ako a môžeme vymenovať mnohé ďalšie problémy, ktoré sa zjavujú, ale záver je vždy rovnaký. Ale Pane, ja v Teba budem dúfať. Ja sa, Pane, na Teba budem spoliehať. Ja, Pane, viem, že Ty budeš pri mne neustále. Toto ako keby nám trošku chýbalo v tomto žalme. A chcem veriť, že žalmista dôveroval Hospodinovi, že keď tieto slova akoby vyšli z jeho srdca, vyšli z jeho vnútra, že ďalej pokračoval v tom, že dúfal Hospodina, že pevne v neho veril. Ale určite, ak nič iné, tak môžeme vidieť, že on preto volá k Hospodinovi, lebo on ho dožíva, že Ty si Bože moja spása. Aj on o pomoc volá k Hospodinovi, lebo vie, že Boh je jediný, ktorý mi môže pomôcť, ktorý ma môže vyslobodiť. Toto by mal byť aj náš postoj v každej chvíli. Akákoľvek by prišla aj situácia do nášho života. A to nie je otázka, či príde nejaká ťažkosť, ale je len otázka, kedy sa to stane. Aby sme v tej chvíli, v tej situácii volali k Bohu. A že by sme prosili, aby On nám ukázal cestu, aby On osvietil naše srdce, aby sme nezhorkli. Lebo ak budeme prechovávať v našom srdci myšlienky, ktoré sú podobné, ako nachádzame v tomto žalme, ak budú len takéto myšlienky v našom srdci, veľmi rýchlo všetko zrazu bude čierne. A všetko bude zlé. Aj všetci ľudia budú zlí, dokonca aj Boh bude zlý. Toto je veľmi nebezpečné miesto, na ktoré vidíme mnohých ľudí, že sa dostávajú. Tak ľahko. Všetko to začína s tým, že mám srdce, ktoré nie je vďačné. Srdce, ktoré nevolá k Hospodinovi. Srdce, ktoré akoby z ktorého vyšla alebo vytiekla všetká radosť, všetok pokoj, ktorý Boh dáva. Ako keby sme zabudli na slova, ktoré aj Pán Ježiš povedal, že v svete budete mať trápenie. Ale on nepovedal, aj máte sa báť, keď prídu trápenie. On hovorí, že ale nebojte sa, lebo ja som premohol svet. Pán Ježiš nám to povedal, keď on nám zasľúbil, že prídu trápenia do nášho života. Ale on hovorí, ale nebojte sa, nestrachujte, nezúfajte, lebo ja som zvíťazil. Komu budeme veriť? Pánovi Ježišovi? Alebo budeme veriť ľuďom, ktorí okolo nás rôzne aj klamlivé veci hovoria? Alebo budeme veriť diablovi, ktorý sa snaží všemožne, aby nás od Boha vzdialil, aby sme na Boha zabudli. Prajem nám všetkým, aby sme verili Pánovi Ježišovi, ktorý zasľúbil, že bude pri nás v každej chvíli. Ktorý aj taktiež povedal nám ako uistenie, že zvíťazil. A o tom môžeme čítať na mnohých miestach v slove Božom. Že tí, ktorí dôverujú v Pána Ježiša Krista, tí majú dobrý koniec. Pretože Pán Ježiš zvíťazil. Mnohí ľudia dožívajú tak, že je teraz boj medzi dobrom a medzi zlom a nevieme, kto zvíťazí. My vieme, kto zvíťazil. Pán Ježiš Kristus zvíťazil už. Aj víťazí každodenne v našom živote, až kým znovu nepríde na túto zem, kedy už to víťazstvo bude úplné aj dokonané. Slovo Božie nám veľmi jasne hovorí. Pán Ježiš Kristus zvíťazil. Tak nech aj nám dá tú odvahu, aj múdrosť, aby sme vedeli aj my v tomto víťazstve žiť. Aby sme sa neobzerali na okolnosti, ktoré nám chcú odobrať pokoj, ktoré nám chcú odobrať radosť, ktoré chcú, aby sme prestali sa pozerať na Pána. Ale dôverujme slovu Božiemu, ktoré nám hovorí, aby sme na Neho upierali svoj zrak, pretože On je naše svetlo, On je naša spása, On je naša záchrana, On je náš Pán, náš spasiteľ, náš vykupiteľ. On príde pre svoju cirkev. Sláva mu za to a chvála. Amen. Amen.